A więc co? Ah, fuck my life. Habakuki samoasz. Pan Habakuki. No, ty gwira. A chcący spomóc chuci moment, tylko na mytko. To ty będzie nie jeszcze hard, to będzie brutal hard. Tak, to że? Z tym miejscem nauczył hajedule zabić na metale. Trzeba, że lepiej nie grałem. Chcesz potem zaraz? Mam więcej, bawić po spróbowaniu. Może potem. A ja mam więcej. Podusić, posradzić. No tak, dziwne walki sobie grałem. No lavo do, to nie najviac. Si offline? Nie, nastavuje sauna. Delay, vieš? Ja už streamujem. Musíte počkať, kým si... No, fair. Takže hrá ten... OMGVTF trolling balíček. To je zvyčí dobrý. Proste má tam asi 30 heal. What the fuck? To lebo 2x plus 18, 2x plus 5 a armory si dáva. A vieš, že ja ako mage potrebujem mu dať oráklov ťahať, vieš? Aby som to zvládol. Tlačiť, agro. Prečo si ho nemohol pomôcť? Prečo si nechal všetko vyšlo? Ja som nič nevyložil? Nie. A ešte som nechcel, bože. Cika. Ale chcel som mi doťahať, čo bude, že to ja to I never got that phase from Minsk, because as far as soon as he didn't know I tried to do a handbrake turn, because I just got that wang. So you can see I just parked badly the wrong way around. And I was like, I should just shut up as an arse. I think I know why they're doing it. They all know I'm a wonderful teenage pregnant. They can work if they can, but not as much as they were. They can also cut down. Was to be a car makers, please stop it. Forces unseen and more powerful than you. Now, Persia, as we know, are the ones who cars on the road. On si potiahne tisíc proste, ale ešte aj mu dám potiahnuť, vieš. Na nič. In the studio it's called the Onyx. It looks absolutely fantastic and you will notice the some of the top of it is made from copper, just like the foliage. Musíš ho zbrustiť, musíš dúfať, že čo najviac damage, čo najskôr, no vidím. Takto, nie práve takto. Inside, they've continued to think of using unusual materials on the dashboard here that's made out of recycled materials. I'm guessing they've used the Guardian for everything on the left, or the Telegraph for everything on the right. As the newspaper's group can do this, they need to be phones ready. The dashboard is already listening to the messages. The engine is a 680 horsepower. Žal, super je to, že už mám Icebox ready. Čiže už sa hrám vlastne tlak. Do neho skokot. Hej. Aké kokotiny môžem po tento vyjebane spričený? Si potiahol druhú ako Light of Pain proste. Nova Sacrifice! It's only been on sale for 8 months already. It has won the coveted Northern Car of the Year award. It's a thought that it ripped up his voice stronger than he normally be the motor car. Dalton Illidana. It's had sure. Its own judges with its comfort, value, reliability, quality. Illidana spawned every time, right? No, every time you play a spell. If you play another spell, then you'll have 5 jednotiek. Oh. That doesn't matter. Oh. To nám ale nevadí. Oh. Kaš, čo máš? Pretože oni nebudú mať taunt. Co? Aha. Hlavne môj spell damage. Dobre. Som myslel, že záražené. Pôjde ďalšie kolo. Fireball call. Som mal myslel, že to až tá Fireball.
for an answer. That's the clock. The fastest star we've ever had. In our recently priced car. Innervate. Isra. Potka se vidio. Lebo to bolo jasné. To ću postaviti od najbolji. First, the old car. Old versus new. The age-old question. A teraz je žilina? Ale doma nechážu. Na spokoj. Bugs forever. Ja to nemám Alex Trasu ani Anthony Dasa, vieš, aby som zvládol takýto typ deck. Fáš, to by to ja zále? Čo? Tu isto nedokážeš ty zabiť. To je ono? Mhm, je to ono? Icelands, to bude úplne ideálne. Tak ne. To je dobré. Chceš nechať natáhať? Neviem, čo chcem nechať natiahať. Dve karty. Ty skartne tu jednu, ale dve dostane, vieš. Teraz je o šťastie. Koľko má? 14. A vieš... Jelinktar. To 30 životov už na postate. Koľko mala Jelinktar? 8? 8. A za koľko mali? Za 3. 3 mali sa Jelinktar. 8 životov. No way. Však... Paladin to má za 2-6. It's so OP. 7, 14, 9. A sám stanovia. Dobre. Ej, tak môžem. Došiel tlak. Kebyže vidíš, že... Čo? Len dve? Som dosral. Nie, to som nedosral. Shield Master! Škoda. Vojtiš, aby sa riaskej vzali, keď hraš, čo? To je čurák. Mám to hraš všade. Skúsiš? Ale kto? 15, 16. A ešte healing touch. Aj to sa nedá. Toto je úplný brutál. Mám to hra fakticky všade. 23 životov. Ešte stále sú tam dve pyra. Aha. Prečo nie dávam si Blizzard? Presne, aby mi to vyšlo. Neviem. Už na full HP. Čo ti jebe? Ja neviem vlastným očím. Oh. Oh. Ale pozor na to, je tu leprognom. Co ty? To je alfa ešte to, čo? Nie. Hej, to je vážne. Ešte na to najsmutnejšie? Isra mu dáva do ruky Dream. A Dreamom si vráti tie príšery a bude sa riešiť do okola. Čože, koľko máš ti životov? 6. Ne. Leprognom! Čo ti je? Proste brutal counter, ja takéto karty nemám, vieš, takýto balíček nemôžem spraviť.
Co ma ten typek? Czy to są pure legendarki and good stuff, proste. Na plesnym si 500 euro do Airstone'u a... Albo można było ten laker, że... No nie było to ten laker. Że za 100 euro si widziałem takie to dobre rzeczy. A ja som Mikuláš. Možno, že to nie je taký dobrý hráč, že nezahrá Dream a uvidíme. A povedz sa, koľko má karet? 5. 7. Musíš tam vydržať. Ja už nemám freezy. To je pravda. Ešte máš bloky, nie? No. Počkaj, kto je. To naši spravil. Ukáž, neviem, co zabiť. Čo keď ho zabijem? Má nejaký dead record? Uvedám to logicky. 2, 3, 7, 8. Toto je 6. Čo? Ja som to zaujímavé, ktoré zaujímavé. Ja ti neradím. 10. 13. Viem mu dead 13. Alex Trasovo mám skúsiť zabiť, hej? Ale on tu... A on si zabíja teraz toho typka, ktorý lieči. Že by potom som mu zblokol to Alex trasovanie, sa? A bude mať dosť damage? Nebude už mať dosť damage, to je iba 6 kariet. A čo tam máš všetci kartáš? Ešte nie, ešte jedno pyro. Fireball tam už nemáš. Blbosti už iba. Tak nemáš dosť damage. Nemôžem ju zabiť. Môžem ju zabiť. Počkaj, koľko má kariet? Fireballom ju zabijem. Koľko má ten kokot? 5. Nie, na ruke. 10. Prečo? Aha, vyhodí Dream, vráti sa mu na spíš. Shit. To je zlé. No musím ho zabiť. No. Ale on tam ešte hrieden trača môže hrať, vieš? Už má jeden. Už iba jeden. No ak dá jeden, tak už ho nezabijem. Lebo dám 6 damage do nej. 7 máš z frizovacích vecí. Možno, že nemá ani jeden Dream. Jasné. Ja som popoluška. Koľko je to vám? Od začiatku hry tu vyseru pomaly, obrazne povedané. Ja musím to zahrať takto. Čo? Lebo ja nebudem vedieť dať Ice Block potom. Aha. A barier kill je skutočný v podstate. Oh! Jemu sa diskartoval healing touch! Čo ti jeme? Oh my god, toho nie tam a zabil si toho kokota. Ale počkaj, teraz mi napíš, keby si vrátil silu. Ani on si môže vrátiť ale... On si vrátil Arxtrosu. No to som myslel, Arxtrosu. Vrátiť je zbytočné. Nie je zbytočné, môže si nechať na ruke. Poď môj level. On. 15 a máte 2. Tak Ragnaros ma nezabije. A máš... Bože, Dory ti teraz ide o to, či... Či je dobrý hráč. Ale je dobrý hráč, lebo má brutálny deck. A zase si uvoľňuje ruku. On nemal asi žiadny Dream! Ja som ti to vravel. Ale pozor na to, čo teraz potiahol. Počkaj, teraz... Počkaj, teraz rozmýšľaj, či si si mohol dotiahnuť Dream alebo nie. To je jedno, ak si ho... Ja tu mám už iba 5 kariet. Nie, demíš. 4 plus 5 je 9. Nie, mám 7 kryštálov iba. Ty si ho zabil! Ja som ho zabil, on si ho dotiahol spell demíč. Tak to tam hovorím. Ja som... Počkaj, nitame to, rozmýšľaj prv. 7 a 4 je 11 a 5 je 16! Čebe jebe! Oh my god! Ty top decker! Oh my fucking god! Lebo on si diskartol ten healing touch. What the fuck?